Dobrý deň, tak robím dneska obhliadku v Žiline, Seatu Alhambra, je to 2 liter TDI. Motor takto znie pekne, ani zatečený nejako není, trošku okolo turba, ale na jazde sa ešte na to pozrieme, že či turbo je vadné alebo pickoce, alebo už je pred koncom životnosti. Skontroloval som dýkol oleja, nenašiel som tam usadeniny chladiacej. Takisto ani v nádržke sa nenachádza nič tmavého, že by to bol nejaký olej. Pozreli sme nosníky, tie nevyzerá, že by boli nejaké praštené, že by bolo s nimi nejako manipulované alebo tak. Auto už vyzerá tak, ako vyzerá. Už tie svetlá sú trochu také zašedlé. Už to má čotok za sebou, je to 2012 ročník. Brzdy vyzerajú celkom dobre, trošku sú zahrdzavené, ale na jazde sa to ušúcha. Gumy sú z roku 2021, nejaký ten dezent tam ešte majú, treba ich odskúšať, ako budú reagovať. Nálepka tu je, na bečkom slopiku, premeral som aj lak, nejaké extra škodové udalosti som nenašiel. Práve predné dvere tie boli určite menené a zadný ľavý blatník ten bol prestriekaný na jednom mieste. Nejaké tu na kontrolečky nám svietia, žiarovka niekde nesvietí a chýba nám tu voda do ostrekovačov. Inakšie som spravil tomu diagnostiku, napojil som to, vyhodil len sporadické chyby. To auto dlhšie stojí už tu v tomto bazare. Ako nie je to nejako extra, že zlé auto, ale už to aj vidno, že to má čotok za sebou. Či už ten lak, aj nejaká tá šúpačka sa tu nájde. Hej, kapota je trochu dobitá, tam sa to šúpe. Takisto aj na streche. Nejaký ten škrábanec sa tu tiež ponachádza na tom aute. Interiér je takto vytepovaný, ale nejaké tie škvrny na sedadlách sa nájdu. Zadné brzdy tiež vyzerajú celkom v pohode. Trošku ich ošúchať od hrdze a možno, že by to aj šlo, ale uvidíme na jazde, ako sa budú chovať. Takže zadná časť kufrová. Auto je bez rezervy, pozeral som aj pod tým kobercom, či nebola podlaha poposúvaná, ale nie. Zozadu určite potlačené nebolo, má tu aj zimné gumy. A tie už, čotok už asi aj zažili asi. Skoro by som v nich v zime asi nejazdil, ale ani v lete. Takže zadné brzdy, tiež to isté. To už vidno podľa tých kotúčov, že koľko to auto približne stojí na tom bazare. Asi o neho veľký záujem nebude. Takže tak. Takže má to auto aj takú cenu, ako bolo som prispôsobenú vzhľadom na jeho vek, aj takú tú opotrebovanosť by som to povedal. Nemusí to byť nejaké zlé auto, keby si to človek ako nejaké veci trochu prelečtil, aj svetla. Interiér vyzerá celkom dobre, ako tie brzdy. Ešte ozaj aj zadnú nápravu som tam pozeral, tam už derie vnútornú stranu pneumatík a tie zadné ramená tam tiež už budú ako na výmenu. Ak to niekomu nevadí, tak by to bolo aj celkom dobré auto, ešte by to možno niečo pojazdilo. Tak sa majte, dovidenia.